začiatku bola fakt iba myšlienka inšpirovať ľudí. Nevedeli sme absolútne, aký typ produktu alebo služby by sme chceli realizovať, ale vedeli sme, že ten produkt alebo tá služba sa má dotýkať ľudí. Dodávateľov, odberateľov, spotrebiteľov, zamestnancov. Na základe toho sme sa nejakým spôsobom dopracovali vlastne k problému, ktorý riešime každý z nás, a to sú vlastne potraviny. Každý z nás každý deň prechádza okolo regálov a vidí to veľké množstvo, vidí tie zdroje, ktoré nie sú identifikované, a snaží sa dostať tú kvalitu. V dnešnej dobe je otázka kvality veľmi, veľmi ťažká, a práve preto to bol ten impuls pre nás, kedy sme sa rozhodli na jednej strane spojiť niečo overené, lokálne, a na druhej strane s konečným spotrebiteľom. Ľudia využívajú viaceré formy, čo sa týka nakupovania ovocia a zeleniny. Väčšinou je to, buď idú do marketu, alebo možno trhovisko. My vidíme dva základné problémy v obidvoch variantách. Prvá varianta je tá, že ľudia nakupujú v reťazcoch iba na základe aktuálnej polohy, kde sa nachádzajú. Druhý ten faktor je aktuálna ponuka, respektíve cena. Druhá možnosť trhoviska, kde môžete nájsť lokálne produkty, ale čoraz viac a viac vlastne sú tam priekupníci, kde je veľmi ťažké identifikovať samotný pôvod potravín. A to bol presne dôvod, prečo sme sa rozhodli vstúpiť do tohto segmentu, a prichádzame priamo za zákazníkom a vlastne umožňujeme mu objednať si ten tovar s donáškou domov, aby sme vlastne neobmedzovali jeho slobodu, a na druhej strane mu garantujeme pôvod samotných lokálnych a na druhej strane bio vlastne potravín. To znamená, že momentálne spotrebiteľ má možnosť si vybrať, či pôjde po lokálnom, kde my nevieme zagarantovať to, že to je bio, vieme zagarantovať lokálnosť produktu, alebo tu ten biosortiment, kde ten produkt je z biofarmy, má ochrannú známku bio a je tam zaručené, že vlastne garancia pôvodu toho tovaru.